Čaute, čaute, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnešné video venujem PS Portálu. Samozrejme, všetci ste si už určite pozreli veľa recenzií, odo mňa recenziu nečakajte, ja vám poviem len môj osobný názor, čo som si vyskúšal. Ale čo keby sme začali rovno od začiatku. Deň, keď bolo vynálezené prvé koleso, a nie, robím si srandu. Deň, keď vyšiel PS Portál, vzniklo aj čo? Bohužiaľ veľké sklamanie, lebo PS Portál dokázal len, chcem byť slušný, takže len streamovanie hier z konzole PS5. Nič viac, nič menej, vôbec. Takže ak ste nemali PlayStation 5, tak ste mali veľké ťažitko s displejom. Ako povedzme si na rovinu, celkom akože pekné ťažitko. To si akože nemôžete akože povedať, hej? Nič. PlayStation Portál vyzerá celkom pekne. Pekný displej, pekné joysticky, však vychádzajú joystickov vlastne PS5-ky. Takže akože výzorovo nemáte tomu, čo podľa mňa nejak krivdiť. Môj názor, áno. Ale to, že streamovanie len z tej konzoly, to bolo fakt, to bolo obrovské sklamanie. A najviac boli sklamaní tí ľudia, ktorí si to vlastne kúpili a poriadne si neprečítali, že je to proste len ovládač. Jalkový ovládač. Takže toto bol aj dôvod, prečo som si povedal ja, že nie do tohto, ja nechcem ísť, ja nechcem ovládač, ja chcem handheld, aby som si proste mohol v posteli v kľude sadnúť, ľahnúť, obratiť sa ako sa mi chce, na brucho, na bok, na chrbát, či ako sa ešte len dá a v kľude si zahrať. Ale takisto som nechcel dávať 600 až koľko, 800 eur za handheld. Keďže mojou prioritou je hrať PC, hej, a zahrám si na konzole, tak ja nie som za to, aby som dával 800 eur za handheld. Sice zahrať si na ňom čo chceš, samozrejme čo si kúpiš, ale je to kopu peňazí a ja to zapnem 2-3 krát za týždeň, aby som si že večer chvíľku po robote zahral. Ne, toľko peňazí za to ja nedám. Preto bol akože dobrá voľba, alebo nie že voľba, ako to nazvať. Lákavá cena bola PS Portálu tých 215 eur. Len to streamovanie, ako som spomínal, z konzole. Ale čo sa napokon stalo? PlayStation pridal cloudové hranie. To akože som potom začal troška o tom uvažovať, ale čakal som, či budú nejaké extra na to recenzie. Ako recenzie bolo ich veľa. Bolo. A všetko zo zahraničia, pozeral som. Česko, Slovensko, ako nikto sa k tomu extra nemal. Tak som sa rozhodol, pretože spravím ja takéto akože video, aby sa nepovedalo. Pre tých, čo sa nevedia akože rozhodnúť. Takže, vyšlo cloudové hranie. Čo som spravil? No napísal som list Ježiškovi, nie? Ježiško, donies mi prosím ťa jeden PS Portál. Donesol ho som, áno, tu ho mám. Akože vidíte, krásny. Ešte pozri, jak sa leskne ten displej, len si ešte musím kúpiť tú ochranu, to ochranné sklo. Takže asi tak nejak. Pridali toto, vyskúšal som si to, napojil som to na Wi-Fi. Pozerám, ide to, nejaká tá knižnica tam je. Hovoria 120 hier, ja som ich nerátal. Nerátal som ich na čo, nejaké tam aj pribudli, ale no. Tak budú pridávať tie hry, tak ako fakt super. Hlavne nech aj nejaké také novinky pridajú. Samozrejme ani na normálnom tom
predplatom na konzole vám nedávajú hneď novinky, musíte si počkať nejaký rok, 2. No ale to nevadí, to není až taká tá závada. Ale platte si to členstvo. Chcete na tomto hrať? Predplatné prémium 152 €. To je ten najväčší prúser. To určite veľa ľudí si povedal, nie, má dať toto, 215 a potom každý rok dávať 152 €. To fakt sa mu akože, ak to hrá ako prioritu na handhelde, tak áno, nech si kúpi za 800 € ROG Ally X a vybavené. Len ja som si toto členstvo platil už nejakú tú dobu. Takže ja si ho budem platiť tak či tak. Takže ja ho využijem, preto som išiel teda do tohto portálu. Jasné, ak to chcete ako prioritnú túto konzolu handheldovú mať, tak asi nie. Asi to není pre vás. A ak to chcete, že si len sem tam niečo pustíte, zahráte na dlhšiu chvíľku v posteli pred spáním na hodinku, na dve, kým vám nezačne klipkať oči, že už poď spať. Kým ti nezačne rozum hovoriť, tak je to v pohode. Ak vyberete si, čo si chcete zahrať, ale aj tá cena podľa mňa je taká priateľná. Ale vravím, ak chcete to mať ako prioritnú hernú konzolu, nie. To pre vás není. Vravím, mojou prioritou je PC, ja tam mám aj Playko, aj Xbox, takže mám na čom hrať. Toto som chcel proste len hodinka, 2, oddych, nie, že aj telka mi koľko raz išla v pozadí, tak nech ide, troška si zahrať, padne, určiť čas a spať. Nie je tak, že zahujem sa do tej hry a budem hrať do 4. a o 5. budem stávať do roboty, to nie. Taká hodinka, 2, na toto je to dobre si pekne v kľude zahrať. Dúfam, že vám toto pomohlo nejak pri rozhodovaní, ak nie, nevadí. Uvidíme sa zase na budúce. Čaute.